Čus ľudia, zdravím vás Pajo u hry na Man of Monster. Sice neviem čo to je, ale môžeme začať. Našiel som to len tak na internete a veľmi som zvedavý čo to je. Get ready. Čím sa schodím? Vrátim sa. Wow. Čím sa skače? Wow, to je bylo. Čím sa skače? Pod most! Akože ja neviem, ako sa to dostať, ale... Sebni príšera! Tu máš, budem ťa zabíjať po jednom náboji. Sebni! To je kravina. Prečo som skakal do toho kanálu? Tu sa ani skákať nedá. Možno dá, ale ja o tom neviem. Za chvíľku sebne. Kam ona si prdla? To čo je za blbosť? Ja už som zistil, či sa lieta do ryti. Už bolo na čase. To som vyhral. To. Submit. Dobre, teraz čo mám dať? Aha, enter. Do Londýna? Oh. To porazím aj rukou. Kamo, túto hru by som vám poradil. Je to sice kockovaté, ale dobre. Kde je to monštrum? Sebni potvora. No tak to sa mesta sa nedostaneš. Aha, ja som bugnutý, že? Vidíte, aká je to obluda, ty kokso? Tak to vyzerá nejak môj detko. Tak je to obluda, tak to vyzerá môj detko.
Nie je to celkom ťažká hra. Túto hru by som vám radil. Nebudeš tu demolovať, ty obluda. Vidíte, zabili sme ho. My sme super. Čiže môžeme pokračovať do ďalšieho kola. Ako to máme oblúdu teda. Teraz akého si hada. A my si dáme tikšie hlas. Lebo asi ma nepočujete vôbec. Musíte to kričať. Dobre, to je jedno. Podľa toho, čo tu je. Ja vsádzam na vrtulník tiež. Počkej, kde? Kde je to pekné? Kedy príde Mišera? To je Tyrannosaurus. Come on, nepri mne. To akože toto zabilo. Mal by som zase radšej pri spawne. No vidíte, že aký som ja shit? A necháme zvuky zapnuté. Dobre, a by sa nám má spawnať. Tu by to malo prísť. Eiffelovka. Či by sme išli na Eiffelovku? Kašlem na to. Dobre. Teraz nie. Nepadaj. Dobre, ti už padla obluda. Rozkasíme ho jak nič, hej, milí diváci. Poď. Dobre, serme na to. Kde? Sebni. Zabijem ťa mojou mega zbraňou. Nesmieš ho zabiť, ty špina. Špina! Ty špina! Nelič ľudstvo, zničím ja teba. Si ma nevšimla, ty špina. Ani si ma nevšimneš. Táto umelá inteligencia je dosť na hovno. Uvidíme sa, milí ľudia, u ďalšieho videa.